Mladý, ambiciózny spevák. Ďalej sa budeš uberať v akej profesii, v akej kariére sa vidíš? No v tom speve, v tom opernom speve, hej, jasné. Sa chce presťahovať bližšie k Bratislave. Kde to je? Možno, že ten Pezinok, Svätý Jur, neviem, kde presne, ale... Ako by sme hľadali? Niečo tam, okolo Bratislavy. No. Aký veľký? Dvojizbák, trojizbák, do tých 145 tisíc by som si predstavoval. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.